Táto prekážka dá vašim telom poriadne zabrať. Môžete sa tešiť na takmer 6 metrov dlhé hojdanie z pneumatiky na pneumatiku. Zoznámte sa s prekážkou Pneuswing. Prejsť cez hojdajúce sa pneumatiky od začiatku až po koniec 6 metrov dlhej prekážky môže dať zabrať aj skúseným pretekárom. Pri tejto prekážke zaktivujte svoje úchopy a preverí aj to, v akom stave je váš stred tela. No a aby toho nebolo málo, tento rok vám ju opäť trošku sťažíme. Cieľom prekážky je dostať sa cez zavesené hojdajúce sa pneumatiky na konštrukcii pomocou rúk a nôh na druhú stranu a nezabudnúť na konci zazvoniť na zvonček. Zakázaný je akýkoľvek dotyk so zemou, a to od nástupu na prvú pneumatiku až po záverečné zazvonenie na zvonček. Ide o penalizačnú prekážku pre verzie OCR Profi a OCR Training. Za jej nezdolanie zaplatíte Angličáky. Vo verzii Fun si prekážku môžete vyskúšať, alebo ju môžete obísť, no bola by škoda nezažiť takýto parádny pneumatikový kolotoč. Tešíme sa na vás, Angličáci.